Hrad Bítov bol založený v 11. storočí ako prvý z reťazca hradov na južnej hranici Pemyslovského štátu. Prvá písomná zmienka o hrade Bítov pochádza z roku 1061. Hrad bol založený na ľavom brehu riečky Želetavky. Hrad bol členený na 3 časti oddelené navzájom valmi. Svojím vzhľadom sa ešte príliš nelíšil od starších hradísk. Bítov zaujal významné miesto v Znojemskom údelnom kniežatstve a v zastavení postupu nemeckej kolonizácie na sever. Kornstein, nemecký Zornstein, je zrúcanina Lichtenburského hradu nachádzajúca sa na katastrálnom území Bítova, asi 8 kilometrov severozápadne od mesta Vranov nad Dyjí v okrese Znojmo na Morave. Nemecký pôvod mena hradu značí hnev, Zorn a kamenný hrad, Stein. Hrad stojí na vysokej skalnatej šíji mohutného riečneho ostrohu rieky Die, neďaleko ústia Želetavky, 0,5 kilometra juhovýchodne od hradu Bítov. Riečne údolie pod hradom je z časti zatopené Vranovskou priehradou. Svahy v okolí hradu Kornstein sú porastené teplomilnou lesostepnou vegetáciou a sú chránené ako prírodná rezervácia o rozlohe 18,6 ha.